Ďakujem veľmi pekne, vážený pán riaditeľ, pani ministerka, pán predseda samosprávneho kraja, pán primátor, vzácni hostia, dámy a páni. Ďakujem, že ste to pripomenuli, pán riaditeľ, lebo vtedy si človek uvedomí, aké je to nesmierne šťastie, keď človek môže stáť pri zrode projektu a potom vidieť aj jeho reálny výsledok. Ale kriticky musím povedať, že ešte stále to u nás trvá trochu dlho, pretože keď som vypočítal, že od myšlienky pani primárky z 2016 sme potrebovali 7 rokov, aby sme sa dostali až do tohto krásneho momentu, tak je ešte pred nami veľká cesta, aby sme z úrovne vlády tie procesy zjednodušili čo najviac, aby sme vám čo najmenej hádzali polená pod nohy, alebo sme vás, ktorí máte ľudí liečiť, netrápili prehnanou byrokraciou a komplikovanými postupmi, ale aby sme od myšlienky k realite prešli čo najskôr. Vy ste to zvládli za 7 rokov, pozerám s nádejou na pani riaditeľku Lapuníkovú, uvidíme, za koľko ona tú svoju krásnu veľkú myšlienku o veľkej novej nemocnici, ktorá má samozrejme tiež našu plnú podporu. Ale dnes po tej krásnej piesni naozaj chcem trochu inak. Viete, tak sme si nejak zvykli na to naše zdravotníctvo len nadávať. Nejak sa to tak stalo takou módou, ale lamentovať a hovoriť, ako je to všetko zlé. A ja si myslím, že aj dnešný deň má slúžiť na to, aby sme ukázali, že nie všetko je zlé. Áno, sú problémy a vedeli by sme si to predstaviť aj lepšie. Ale táto budova, v ktorej dnes stojíme, aj pred jej rekonštrukciou, bola a je a dúfam aj bude plná úžasných ľudí, lekárov, lekárok, zdravotného personálu. Samozrejme aj pacientov, ktorí žiaľ si nevybrali to za svoj cieľ tu stráviť nejaký čas, ale poskytujete im tú špičkovú zdravotnú starostlivosť. A my by sme sa mali naučiť do budúcna viac hovoriť o tých pekných veciach, o tých úspechoch, ktoré sa tu dennodenne za múrmi tejto nemocnice dejú. Koľkokrát sa tu zachráni život, koľkokrát tu použijete najmodernejšie metódy, koľkokrát tu rodičia zažijú zázrak, keď niekedy z beznádejného stavu nakoniec odchádzajú šťastní so svojimi detičkami domov. A toto by sme mali mať nielen teraz na Vianoce alebo takéto pekné chvíle na mysli, ale hovorme o tom našom zdravotníctve. Samozrejme aj o tom, čo zdravotníctvo trápi, ale vyzdvihujme všetky tie úspechy, ktoré sa dennodenne v našich nemocniciach po celom Slovensku dejú. Vážme si všetkých, ktorí bdejú nad zdravím nášho obyvateľstva a tu hlavne našich detí. Buďme im za to vďační a podajme im pomocnú ruku, kedykoľvek to budú potrebovať. A ja som dneska nesmierne šťastný, že budeme môcť osobne zhliadnúť tie vynovené priestory, ktoré ja si pamätám ešte v pôvodnom stave a ktoré aj napriek tomu, že nevyzerali tak, ako vyzerali, nebránili a nikdy nebránili tým skvelým ľuďom, aby poskytli tým deťom to najlepšie, čo vedia. A dnes je to slávnostný deň pre Banskú Bystricu, pre celý kraj, ale vzhľadom na kvalitu tejto detskej nemocnice je to dobrá správa pre celé Slovensko, pretože častokrát tu končia detičky z celého Slovenska s tými najkomplikovanejšími stavmi. Pán riaditeľ, naozaj vám gratulujem, že pod vašim vedením ste tento príbeh uviedli do úžasného a úspešného konca. Želám vám, aby ste tak ako v 2016, pani primárka, aby ste vy, ako ste už aj začali svoj sen o novej prístavbe a rozšírení tejto fakultnej nemocnice, aby sme možno, keď pán Boh, pani ministerka rozpočet dá, mohli zasprísť niekedy poklepať kameň a zase o niekoľko rokov aj prestrihnúť pásku na ďalšom novom pavilone. Želám vám tu všetkým naozaj veľa úspechov, veľa zdravia, hlavne veľa šťastných a vyliečených pacientov. Ďakujem, všetko dobré.